Autá zo širokého okolia, stojace pred cirkevnou spojenou školou svätých Cyrila a Metoda v Humennom, boli neklamným znakom, že sa tu po roku opäť uskutoční krajské kolo súťaže v prednese kresťanskej poézie a prózy a slovo bolo u Boha. Po registrácii sa účastníci súťaže presunuli do školskej kaplnky, kde pre nich pán kaplán odslúžil svätú omšu. Dnešný sviatok je o počatí Panny Márie. Od prvotnej cirkvi, alebo v cirkvi už dlhé stáročia sa tento sviatok slávil aj keď... Kde si? On odpovedal. Počul som tvoj hlas v záhrade. Veď v ňom si nás ešte pred stvorením sveta vyvolil, aby sme boli pred jeho tvárou svätí a nepoškvrnení v láske. Aby sa hriešnici utiekali k nepoškvrnenej a očistili sa po sviatosti zmierenia všetkých škvrn duše, prosme Pána. Vy ste už tým, že ste tu prišli, že ste sa zapojili do dnešného dňa, každý trošku si to odmakal doma, keď sa tú svoju báseň či prózu učil. Takže ja vám prajem, aby dnešný deň bol v prvom rade obohatením pre vás. Teším sa, že ste opäť prišli, všetkých vás tu vítam, hlavne tých, ktorí sú v Humennom a na tejto súťaži po prvý raz. Miško, prosím ťa, necháš ma tu samu? Hovorila potichu a vyzerala nejako čudne. Po chvíli sa mi zdalo, že mama plače. Zľakol som sa. Najradšej by som išiel za ňou, ale chcela byť sama. Tak som tam len stál a počúval, ako plače a bol som veľmi smutný. Stromček, vyzdobený farebnými svetielkami, so striebornými šnúrkami a s veľkou svietiacou hviezdou na vrcholci, zvestoval okolo idúcim Vianoce. Ako bodrý, 23-ročný mládenec zatúžil zrazu Krista v sebe nosiť. Zriekol sa svojho bohatstva, slávy a krivolakých med, lebo chcel objať celý svet. Dovoľ mi, nech ti porozprávam, čím je preplnené moje srdce. Takmer prekypuje. Zdá sa mi, ako by sa zliali vo mne všetky prúdy tvojho sveta, zo všetkých čias. Ba i za jeho najstrašnejšími krutými činmi bola myšlienka, ktorá otriasa a dojíma. Vždy bola nejaká dobrota v jeho dumách, vždy cieľ do výšky. Kedykoľvek sa stretneme s tým človekom, všeho vidíme v inom svetle. Neodvážil sa prehovoriť v obave, že by jeho hlas jednoducho pohltila intenzita jej prítomnosti. Som Mickey Mouse, ktorý má hovoriť s Pavarottým. Pri tejto myšlienke sa zasmial. Ona sa zasmiala tiež a miestnosť sa pozoruhodne rozžiarila. Ale čo ty, že si doma a nič si nepovedala? Som doma, lebo chcem byť doma. To ti mám všetko hlásiť? Ja nič, len sa pýtam. Tak odkiaľ ste prišli na súťaž, nech sa páči? Z Košíc, stredná zdravotnícka škola svätej Alžbety. Ako na vás pôsobí atmosféra na súťaži? Páči sa mi, lebo je veľmi taká pohodová, taká kľudná. Nie je tu žiadny nejaký pocit stresu. Prečo vlastne chodíte na takéto súťaže? Pretože mám veľmi rada poéziu a vlastne aj tvorím. Ktorý je váš obľúbený autor? Charles Baudelaire alebo samotný Boh vlastne, Biblia. Najväčší prínos asi to, ak niektoré city môže dať niečo tomu druhému, niečo z posolstva, niečo z Biblia a niečo zo seba. Z Belej nad Cirochom. A z aký text si vybrala? Poéziu. A názov? Bol to kniaz a volá sa Michel Quist, Rozprávaj mi o láske. Mary Lee Hill, Edita Steinová. Čo sa ti na tejto súťaži zdá také pozitívne, príjemné?
Je to príjemná atmosféra, pretože tie texty sú veľmi krásne, ktoré to rozprávajú, tak asi toto, no. Všetko je to také dobré. A prvé miesto Ivo Belejčák. Na druhom mieste Robert Karpiel. Pravidelný zberač medailí. No a na prvom mieste Janka Petríková. Janke a začneme palce v Ružomberku. Dobre. A prvé miesto Barborka Džurbalová, Cirkevná spojená škola umenia. Palec, si dobre obstála v Ružomberku. A prvé miesto, hurá, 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 Lucii Stankovičovej. Lucia Stankovičovej. Trošička rozhľadáme. Držíme palec v Ružomberku. No. Ďakujeme pekne súťažiaci. Čo sa týka oboch kategórií, tohto roku bolo vlastne naozaj účinkujúcich. Naozaj tie prednesy mali vysokú kvalitu. No a za prvé miesto udelujeme diplom Jakubovi Murovi. Na prvom mieste Simone Novákovej. A prvé miesto Eva Eperiešiová. A prvé miesto Helena Čižmarová. Ja sa na vás opäť teším na ten 14. ročník a prajem vám príjemnú cestu domov a ďakujem za všetko dnes. Ďakujem.